na piči a stále iba mňa, sultána Maťka sledovať. Tá poď a pojeb ma. Aj tak by som ťa jebať nechcel, bo ti piča šmerdzi. Dick, ty ťaháš mňa do toho. Však, ale ja som mala svoj stream, ty si vypol stream. Ty si vypol stream, ja som ju mala zapnutú. A čo, karma to karma, čo karma to karma. Ale nie, Akože počúvaj, Barbie karma. Tak si zapamätaj tej prepitej Presne, hlave. neojebávaj ľudí. Počkaj, karma. Ja nemusím ťahať karmu do toho. Karma ide do teba stále. Že môj, polož ten telefon, už tak ti udelám. Lebo ťa karma neznáša. A takto, to, že ja som tu na okno, karma nevedela, že ja tu prídem na okno. Ja nepotrebujem nikoho ťahať, tak neklam ľudí. Stále rozprávky prekrúcaš ľudí. Čo chceš, už sa bojíš karmy? Neboj sa karmy. Neboj sa karmy. Lebo nikto ti už neskočí na to ten lep. Celý svet videl, jak si mu jej preklinala dceru. Včera večer si povedala, aby jej dceru vystavili. Dneska na mojom streame bola vystavená jej dcera. Prečo to robíš? Ty lesbo. Že ja karmu do toho ťahám. Karma, ja ťa ťahám do toho vôbec. Žere ťa to, že som pri karme? A budem pri nej. Ja som povedala, čo... Kvôli tebe popreklinala karma Sandry a Oliverovi deti, lebo to ty za všetko toto zlo tu môžeš. To ty toto robíš, to ty navádzaš Denisu, aby vystavovala deti. Joj, chudák. To ty si naviedla Denisu, aby na Barbie Carmen nadávala na dceru a preklinala. Ty už Barbie Karmu nepretočíš, neboj sa. Preto Karmička má 3 telefóny. A chlapské mená. Fejkové. Preto ani nevieš, ktorý účet som ja, lebo sme ešte súkromní. A po celú dobu karma všetko sledovala a keď si išla zastať deti a nás, tak už Denisa jej začala preklinať dceru. Je to tá karma? Však videa sú, tak neklam. A len dve osoby vedia, jak vyzerá Sofia. Lia a Roberto. Nikto nevidel Sofiu naživo. Plus Marian Bruchač, ale... Ten ani není na TikToku, a keď príde, tak to je boju piču. Takže chceš povedať, počkaj karma. Teraz ideme čisto. Chceš povedať, že oni dvaja poslali... Áno. Ja. Buď to poslali Amorke, alebo zrovna Denise, lebo len oni vedia, jak Bože môj. vyzerá Sofia. Lebo odkedy som mala, neviem, či tu Hades. Hades ti povie, keď mi vystavili Sofiu prvýkrát pred 2 rokmi, No. od tej doby nedávam Sofiu nikde na internet. Takže chceš Ani povedať... na Facebook, ani na Instagram, ani na... Dobre. Takto, Kišno a Kohút sa všetko dozvedia, všetky videá